Čus, ja som Matrit. Dneska vám ukážem, ako som bol na chate. Išli sme v aute. No a boli aj zápchy. Išli sme v aute 4 hodiny a 46 sekúnd. Boli sme tam aj s rodinou. Išiel som spať o 24 hodín. Utekal som ako blázon. Vedel som spať, lebo som nebol zvyknutý. Zaspal som aj 1 ráno a 36 minút. Druhý deň bol taký ako včerajší. Deň číslo 3. Išli sme na turistiku, ktorá trvala 6 hodín. Bola dlhá 17 km a 460 metrov. Keď sme sa vrátili, išiel som spať. Deň 4. Hrali sme futbal. Toto bolo všetko a cs. Toto je part 2, ako som išiel na chatu. Deň 5. Takže hrali sme futbal. Keď sme dohrali, tak sme išli k ohňu. Deň 6. Začali sme sa baliť. A deň 7. Išli sme domov. Prišli sme domov a pozrite, čo sa stalo. A potom som zaspal a toto je fotka. Toto bolo všetko a cs.